Každý deň v uliciach nové výzvy, ranná špička, zárky, kolóny, krízy. Autobus neštartuje, odbilec je v ceste, dispečer už štartuje zachrániť dopravu v tomto meste. Sielačka pípne, vodič hlási poruchu, kde si v križovatke ostal stať bez pohybu. Dopravný dispečing vyráža nahon, opraviť potiahnuť, dostať ho z križovatky von. Dispečing drží dopravu pokope, keď mesto stojí, oni sú v pohybe. Poruchy, nehody, výluky, zranenia, len vďaka ním tu ideš nie bez držania. Nehoda v križovatke, bordel v meste. Dispečer rozmýšľa, ísť po kolajach či ceste. Hak 115 je už v teréne a všetko rieši. Cestujúci rozmýšľajú, či nejdu radšej peši. Nie je čas na stres, keď ide o sekundy. Cestujúci čakajú, no oni sú zvyknutí. Dispečer rád vysvetlí, kde a čo sa deje, no vodič z cudziny mu nevždy rozumie. Dispečing drží dopravu pokope, keď mesto stojí, oni sú v pohybe. Poruchy, nehody, výluky, zranenia, len vďaka ním tu ideš nie bez držania. Poškodené vedenie, prasknutá kolaj, na linke meškanie, rýchlo dispečing volaj. Dispečer vie, treba hneď posielať správu, keď treba pošlu voz alebo odkloní a dopravu. Najviac roboty je, keď ľúbo má službu, iba poriada výkolaj vie naplniť jeho túžbu. Vo všetkom je systém, záznamy hlásenia, dispečeri sa už fajrom tu dočkať nevedia. Dispečing drží dopravu pokope, keď mesto stojí, oni sú v pohybe. Poruchy, nehody, výluky, zranenia, len vďaka ním tu ideš nie bez držania. Tisíce vozov, milión ľudí, vďaka dispečingu nikto neblúdi. Nie je to len práca, je to životná cesta. PPD dispečing, rytmus tohto mesta.